A poviem vám ja tak, deti moje. Svetová mi ako velikánska loďka. Obrovský, okrúhly a farebný. Človek vám chodí po tej lopte celý život. A nech by ju prešiel neviem koľkokrát, vždy na nej nájde čosi nové, krásne, čosi, čo ešte nevidel a začuje čosi, čo ešte nepočul. A keď prejde cez veľa dedín, veľa miest, preškriabe sa cez vysoké hory, prebrodí sa cez potôčky a preplaví sa cez rieky, postretne mnohokrát slnko, ako sa vydáva na svoju každodennú púť a spozná hviezdičky, ktoré sa na ňo každý večer usmievajú, už potom možno zastane na brehu mora. Spomenie si na všetky kvapky vody, s ktorými sa na ceste postretol, na pramienky vysoko v horách, ktoré sa zlievali v bystrinky a zmáčali mu nohy, na bystré potôčiky, ku ktorým toľkokrát pokľakol, aby sa napil z vrčiacej sviežej vodičky, i na potoky a riečky, v ktorých ho chcel možno podtrhnúť zradný vír. Spomenie si na rieky, pokojné, širočizné, pri ktorých si treba pretrieť oči, že by človek na druhý breh dovidel. Ale moru veru, deti moje, konca kraja neuvidí. Lebo more, to vám je velikánske a modré ako obloha. Kto sa pri ňom zahľadí dolu, uvidí neznáme temné hlbočiny, nad niektorých sa z piesku i podmorského bahna vystrkujú riasy morské. Pomedzene sa mihajú rybky, veľké i malé, a všelijaké iné morské potvory. A kto sa pozrie do diaľky, uvidí nekonečnú belasú šíravu, začuješ blnkot vln, ktoré sa dokážu privrávať a hladiť ako dobrý kamarát, ale ktoré dokážu i potemnieť, vzbúriť sa a vzkypieť spravodlivým živelným hnevom. Nuža, na brehu tohto mora, deti moje, vám raz stál domec. Starý už bol, vetchý, ošľahaný vetrami a vysušený slnkom. V tomto domci si už dlhé roky žil starec rybár. Jemelian sa volal. Čože on mal? Nuž okrem domca, v ktorom sa dennodenne na svitaní zobúdzal, dobrého pevného člna, ktorý ho celé dni na mori kolísal, sietí od svitu do mrku v mori sa močiacich a od mrku do svitu sa pri domci sušiacich a kopy rokov, ktoré ho už veru na pleciach poriadne tlačili, všetkého mal i ženu starému. Jemelianka vám bola možno ako mnoho iných, nie vždy milá. Trochu hádavá, trochu lakomá a trochu závistlivá. Po dlhé roky to prosto trochu zlostná baba bola. Nuž ako vravím, rybár na more chodí loviť ryby, potom ich na trhu predáva, občas siete opravuje. A starena robí okolo domu, varí perie. Človek sa od svitu do mrku nezastaví. Roboty je väčšine a ešte aj to korito. No, veď už dáko doslúži. Čože vravíš, starka? Na korito vravím, čože iné. Prad na čím a korito rozsušené, dopukané, tiec bude. Hádam ti, vydrží. A ty čože sa tu toľko motáš? Vezmi čereňa na more sa pover, loviť treba. Veď už idem. Pozdravené buď, priateľu more. Daj oku krásu a starcovi poživenie.
Čože to za deň? Ani len šupinka nezostala v sieti. Samé podmorské bahno. Traviny morské. Nemám dnes šťastia. No, možno, že dotratiť sa všetko dobré. Aha. Voľa, čo sa mi v sieti trbliece. Rybka. Jedna jediná. Ale jaká si krásna. Rybotavá. Lúče slnka sa odrážajú od teba, ako by si bola štíreho zlata. No poď. Starká sa ti poteší. Dobrý deň, starček. Ktože je to? Hľadám sa mi Marii. Veď som tu sám. Bez toho rybkou úbohou. Dobrý deň. Ale ja nie som obyčajná rybka. Som zlatá rybka. 33 rokov lovím v týchto končinách, ale rybu som ešte hovoriť nečul. Zľutuj sa, starče. Pusti ma v moru. Družky ma čakajú, smutno im bude. Za život svoj ja výkupné dám ti. Povedz si želanie. Nechcem tvoje výkupné, rybka. S Bohom buď zlatá. Plávaj si teda v tom mori šírom, ale povedz mi, kto si. Som kráľovná mora. Nezostal veru starček na mori, i keď sieť opäť prázdna bola. Poponáhľal sa on starene svojej o stretnutí porozprávať i prekvapenie vylíčiť. Starena práve obed hotovila. Starka, počuješ? Starka! Horí či čo? Badúriš, ľudí zbytočne lakáš. A kde máš ryby? A či si zasa nič neulovil? Polievku z čoho budem variť, ha? Veďže počkaj, starka, nejeduj sa. Tak ulovil, alebo neulovil? Ulovil. Ale polievku z toho variť nebudeš. A čo? Varí starú sapoku dáku, či čo? More ti bolo dnes spokojné, ale také zradné. Som ti ja zvedavá na to tvoje more. Tri razy som čereň do vody ponoril. Po dva razy nič. Až na tretí raz, čo si sa na samom dne trbliece. Rybka. Potešil som sa, hádam, na večeru jej bude dosť. Keď tu zrazu prosiť ti začne. Ľudským hlasom prevraví. Výkup za život sľubuje, len aby som ju pustil. Prekrásná bola, celá zlatá. Na hlave koruna sa jej blízkala. A hlas mala taký smutný, hovoriť som nečul. Tak som ju pustil. Myhla sa morom ako lúč slnka. Kráľovná mora, tak povedala. A výkup? Na čo nám výkup? Tak na čo vravíš? Či ti je naozaj všetkého dosť? Si tu len hlupák, tlk, durotrujo. A korito? Korito si nevedel vypýtať? Nevravela som ti, že to naše už načisto puká? Predám ryby a kúpim ti nové. Ryby predáš? A kde ich vezmeš? Za celý deň si neulovil ani len štvrť rybičky. Do hrnca nie je to čo dať. A ty chceš ryby predať? Zajtra ti ulovím a korito kúpim. Zajtra. Chcem hneď a od rybky. Prečo by sme kupovali? Tak už choď.
choď, kým ti pekne vravím. Pobral sa teda starček k moru. Postál na brehu, potom sa osmelil a zavolal na zlatú rybku. Volal si ma, starče. Odpusť a pomôž, vládkyňa rybka. Starká sa dáku, no, so mnou vyvadila, vraj, korito nám nové je treba a nedá mi starcovi pokoja. Ja... Netráv sa, starče, a vráť sa domov. Na dvori ťa už korito čaká. No, že už ideš, starý Váňa Kýsi. Len sa dobre pozri. Baveru, korito, novučičké nové. Korito, novučičké nové. A domec? Domec vidíš? Domec? Vidím, čože by som nevidel. A že sa na stranu nakláňa a strcha sa čo chvíľa prevalí, to tiež vidíš? Že je celý sivý od vetra ošľahaný, oblochy sliepňavé, ledva nimi vidno. Nuž, zostarol s nami domec náš, ale za to teplý i suchý je. Zostarol. A rybke si čo nepovedal, že zostarol? Suseda Lopuchina má domec nový, bielý, dvere dubové. A my? Pár slov stačilo povedať. A on, hlupák starý, koritovi prosí. Či si ty trk, duro, trúja. Ber sa už, hlupák, za zlatou rybkou. Chalupu novú nám vypros. Vrieskala starena, dojedala do starčeka, až sa úbohý domec triasol. Čo mal chudák rybár robiť? Na veľa pobral sa k moru. Rybka! Vládkyňa rybka! Čože si želáš odo mňa, starče? Prosiť som prišiel, vládkyňa rybka. Starucha moja by chalupu chcela. Odpusť nám neskoromnosť, ale veď vieš... Nermúť sa, starče. Chalupu si zaslúžiš. Život si mi zachránil. A ja nie som obyčajná rybka. Som zlatá rybka. Kráľovná mora. Choď a že si v pokoji. Tak žil rybár so ženou v novom domci. Chalupa to bola pekná, priestranná, presne taká, akú si starena priala, biela s veľkými oknami a dubovými vrátami. Žili si oni týždeň, žili si i druhý. Starček chodieval loviť ryby a darilo sa mu veru neúrekom. Čo záťah, to plná sieť. Často tú váhu ledva domov dovliekol. Raz do týždňa sa vždy starček pobral s úlovkom na trh. Tam to ide rybár, jemelia. A zas má oba koše plné. Až sa tak prehýba pod tou čarkou. A ty, čo by si trikrát za deň na more vychodil, nikdy toľko neulovíš. Ryby jednu väčšiu od druhej. Aj, darí sa mu na starosť. Aspoň v robote.
Veď tá Emelianka, čo im chalupa stojí, len sa s ním padí a zjate na hambu svetskú. Emelian! Hej! Postoj, Emelian! Dobrý deň, susedia. Tak ako? Už ako áno, ako nie. A vy dlho ostanete? Kým nepopredám. Ryby, čerstvé ryby, kože si kúpi. Taký tovar vám dlho neostane. Dajte im niečo dve. Nech sa páči. Ryby, čerstvé ryby. A starena zatiaľ sedela na podstení svojho nového domu a spriadala si svoju priadzu. Občas sa jej ale medzi nite zaplietla zlá myšlienka, lebo starena spokojná veru nebola. Ech, mám to ja len muža, trubiroha starého. Celý život sa len po mori táral a na trh vláčil. A teraz, keď sa mu toľko šťastia do siete vlialo, keď kráľovnej mora život zachránil, čože z toho? Kráľovná mora. Všetko mu mohla dať. A on? Chalupu sprostu vypýta, na podstení ma nechá sedieť, klevetnými susedami obhliadať a ovrávať. Hlupane sú to. Mať tak bohatstvo. Sluhou. Jobím. Spať na širokej posteli, hodovať, sluhom prikazovať, byť paňou, šľachtičnou. Baveru budem. A prečo by nie? Dosť bolo roboty, paňou sa stanem. Kde je ten starý? Kde sa toľko túla? Za rybkou pôjde, palác mi vypýta, šľachtičnou chcem sa stať. Keď nie, tá nech sa pakuje na breh mora starý Váňa kýsi a tam si ostane. Chalupa jej pre mňa málo. Vyhnala starena starčeka k moru. Vietor duje, vlny rozdúva, more sa búri, hučí, k búrke sa schyľuje. A nešťastný starček po brehu chodí, nemá kam by hlavu sklonil. Zdá sa mu, že sa more na ňo hnevá za prílišnú smelosť a tak len chodí, váha a hľadí do rozbúrených vln. Odrazu more vskypí a v hĺbke sa čosi zatrbliece. Teba, látkyňa rybka. Či ti je treba dať, starček? Treba i netreba. Len vrav. Odpusť mi, rybka nehodnému. Odpusť mi, staruche. Babe, akej si. Bohatstva sa jej zažiadalo. K moru ma vyhnala, vraj palác vypýtať. Bojarkou sa jej zachcelo, šľachtičnou stať. O báloch sníva, jedle, pitivé. Už tak. Nerúj sa, nekajaj, domov sa vrát. Plní sa vôľa starenina. Búrka sa blíži. Už sa pomáha. Pomaly ju rozprávne, tak sa napcháva. A my odhadu až v bruchu škvrka. Veď všetko hádam nepoje.
Keby aj starček nám zo svojho odložil. Čo je to tam? Čo čiš? Víno! Dobre. Kuracinu! Kto varil tú kuracinu? Tak kto to bol? Katrena? Ja nie. Maša? Ale nie. Pýtam sa, kto varil tú kuracinu. Hádam ja? Starka, nuž či tieto v kuchyni slúžia. Veď, že sa nedie. Nestaraj sa! Tak poviete, kto? Kuchár Miťka. Pošlite ho sem. Počuli ste? Nech sem príde, už aj. Kuchára, kuchára pošlite. Kuchár Miťka k panej. Miťka, hej, kuchárik, volajú ťa. Čože zás, veď už idem. Už ide. Kuchár ide. Kuchár Miťka, pani naša. Tak, ty si varil kuracinu. Ja. Varil. A soliť si nezabudol? Nezabudol. Veru nezabudol. Veď už toľko nekrič. Pri robote sa človeku všeličo... Ty čuš! Ku mne. Počuješ, kuchár? Bližšie. Bližšie? Ešte bližšie. Tak ty budeš presáleť. Hnusobstvo mi podávať. Tu máš! Joj! Tu máš! Joj! Tu máš! Joj, čože to stvára, žena moja? Či sa takto... Čušiš! Maša, Katrena, spratať! A ty? Za chvíľu chcem tu nový obed dať. Ináč. Praca! Zatiaľ hudbu chcem počúvať. Starka, starka, čo sa to len s tebou porobilo? Aha, ako sa ozval, sedľač sprostá. Šľachtičku chce poučať. Povedala som, čo starý, od nechcelo sa mi tvoje reči počúvať. Praca mi z očí! Koniarni, tam pre teba miesto. Tam budeš jesť i spať! A tak plynul čas. Starena hoduje, báluje, kabátce drahé oblieka, muzikantov preháňa a so sluhami kriky stvára. A v rukách tríme palicu hrubú, to ňou sluhu štuchne, to prosebníkov spredo dverí odháňa. Starček na more chodí, ryby loví, na trhu predáva, v koniarni spáva. A starena, či veríte, či nie, na 12 perinách vylihuje. Jedno ráno... Katrena! Katrena! Hej, Katrena! Kdeže sa toľko motáš? Stala som, česať ma treba. Či som dnes mala krásny sen. Prekrásny. Au! Čo ma kvášeš, nemehlo, aké si? Poriadne češ. Sárovnou som bola. 12 zámkov som mala. A plné truhlice zlata. Drahé šaty. Kamene. Kadiaľ som šla, všetci sa mi klaňali. A všetci sa ma báli. Triasli sa, keď som prechádzala. A volali. Žinám dlho, cárovná, vládkyňa najmocnejšia. Cárovná. Vládkyňa. A prečo nie? Prestaň, Katrena. Stepan! Stepan! Želáš si, pani? Rybára.
No čo stojíš? Nerozumieš? Do koniarne bež a starca mi priveď, muža môjho. Choď už. Vládkyňa najmocnejšia. Cár. Tu si? Počúvaj dobre. K moru pôjdeš, rybku vyhľadáš, zavoláš na ňu, cárovnou budem. Čo to vravíš? Čo? Nepočul si? Cárovnou budem. Čo si rozum potratila? Ani krok, ani reč nemáš cársku. Si zlostná, stará. Na posmech vyjdeš pred celým cárstvom. Do záhuby ho privedieš. Dosť! Mlžiš a kráčaj! Ináč ťa palicou k moru doženiem. Čože si ja, starec, počnem? Nepôjdem za rybkou. Nemôžem. Nechcem. Vrátim sa. Ale keď si tá voľa, čo do hlavy vezme, nájde a prinúti ma. Ech, more, priateľ starý, poraď. Prečo vzdycháš, starček? Vládkyňa rybka. Netráp sa. Viem, čo ťa ťaží. Vládkyňa. Nič nevral a vráca. Starena je cárovnou. Vrátiť sa? V cárovne? Nie. Nechcem, vládkyňa rybka. Na brehu mora v zemlianke zostanem. Ryby budem loviť a s morom sa rozprávať. A s úlovkom si spokojný? Vďaka, vládkyňa. Neďakuj. Si skromný a statočný. Patrí ti to. Nádherný palác sa v krajine týči. Kolo neho plno stráží, vo vnútri služobníctva, bojarov, šľachticov a v podzemí 12 komnát. V nich 12 truhlíc plných zlata. Každý deň chodí starena cárovná truhlice počítať. Na hlave má cársku korunu perlami vykladanú, na pleciach sobolí kožuch a v ruke bič. Kadiaľ starena prechádza, šľachtici ju pozdravujú, bojari sa klaňajú a služobníctvo sa strachom trasie. A vzduchom často bič zasviští. Cesty všivač! Buď pozdravená, cárovná. Ži nám dlho, pani naša. Otvorte dvere. Tu ste, poklady moje. Jedna, dve, tri, 12 komnát, 12 truhlíc zlata. Bohatstvo cárstva. Moje bohatstvo. Všetko je moje. Stačila rybka, malička, zlatá, pár slov. Polia, lúky, lesy, ľudia, všetko. Všetko? A čo moje? Ryby. Stráž! Stráž! Bojari! Kde ste? Praješ si, cárovná? Želáš si, pani naša? Zoberte kone, stráže, zbrane a prehľadajte celé cárstvo. Rybára, starca Jemeliana mi nájdite.
musí prísť. Na brehu mora pokľaknúť, more mi vyprosiť. Kráľovnou mora chcem sa stať. Tam prečo nie je kto? Tu sme ešte neboli. To by mohol byť on. Hej, starec! Si ty rybár Emelian? Čo? Prečo? Tak sa hotuj, ideš s nami. S vami? A kam? K cárovnej, pani našej. Chce ťa vidieť, príkaz. Na breh pokľakneš, more vyprosíš. Kráľovnou mora chce sa stať. Tak mora sa jej zažiadalo. Nebudečnici. Nejde. Nejdeš? Loviť musím. Odmietol? Odmietol, pani naša. Vraj nejde, loviť treba. Ach, vy. Ja im ukážem. Choď, kone, kožu, a bič. Poháňa staré na kone ako divá. Vzduch sviští, a ona len rýchlejšie a rýchlejšie. Trrr! Na more zmizol starý Ganekus. Nechce už prosiť. Som cárovná, najmocnejšia vládkyňa na zemi. A ja mám prosiť? Rozkazovať budem. Počuješ, rybka? Rozkazovať. Rybka! Hej! Zlatá rybka! Počuješ ma? Cárovná ťa volá! Čo chceš, starucha? Dobre počúvaj. Rozhodla som sa, že budem cárovnou mora i zeme. Chcem, aby si mi slúžila. Ja budem vládnuť zemi, ľuďom, moru i tebe. Posolkyňou a slúžkou mi bude. Neodvetila rybka starene ni slovce. Len chvostom šibla a zmizla v hlbinách. Buď pozdravený, starček. Pozdravená budi ty, vládkyňa mora. Čože ťa k starcovi privádza, dobrodinka? Rozlúčiť som sa prišla, statočný Emelian. Nemôžem a nechcem viac ľudské túžby plniť. Nenásytné sú. Ale na teba, rybár, na teba nezabudne. Statočná práca tvoja ťa vždy odmení. Buď s Bohom, rybár Emelian. S Bohom, rybka. Dobrých ľudí stretaj. A zlým sa vyhýbaj.
Vystúpil vám, deti moje, rybár z člna, vytiahol úlovok a pobral sa k svojej starej zemľanke. A čo nevidí? Na dvore sedí starena vo vyšúchaných šatách a pred ňou staré, vysušené, dopukané korito. Nuž veru tak, lebo ten, kto bez námahy za prácu a dobré skutky iných dobre sa mať chce, komu lakomosť oči zaslepí a srdce zatvrdí, ten, kto nič nerobí a predsa veľa mu je málo, kto sa za dobré zlým odvďačí, ten si ani korito nové nezaslúži.